Dobrý večer, pán Matovič. Dobrý večer. Chcel by som sa spýtať jednu vec. Kto prebral alebo preberie zodpovednosť po podaní vakcín, s ktorým prakticky nariadil štát, alebo povedal, že sú bezpečné vakcíny, a po podaní vakcíny, keď sú trvalé následky? Kto vlastne prebere zodpovednosť? Keď my sme informácie, jak bežný človek, čerpali len z televízie, verejnoprávnej televízie, ktorá je platená z mojich daní, vašich, ne vašich, lebo vy ste platení tiež z mojich daní, ktoré ja som odvádzal, ale z daní ľudí, pracujúcich ľudí. A verejnoprávna televízia vravela, čo vravela? Dnes sme zaočkovali 10 000 ľudí, zomrelo 130 ľudí. Povedali raz, koľko je nežiadúcich účinkov? Povedali v televízii, koľko ľudí zomrelo po podaní vakcíny? Ani raz. Pán Matovič, ja som živý dôkaz. Tu mám lekárskú správu, žobrak po podaní vakcíny. Povedzte mi, na koho sa mám obrátiť, nemám peniaze na právnikov. Manželka písala na ministerstvo zdravotníctva 1,5 roka, dodnes nikto neodpovedal. Písala na Šoku, nikto neodpovedal. Povedzte mi, keď ste na letisku stáli, pán, kto bol Krajčí, bol minister zdravotníctva, ste vraveli, vakcína je sloboda. Mali ste pravdu, mňa vakcína oslobodila od roboty. Som Lazar. Dobre, poprvé, idem od konca. Nikdy som nerobil kampaň, som nepovedal, vakcína je sloboda, robila to pani prezidentka Čaputová, keď si pamätáte. A iní vybraní ľudia, ktorí hovorili, že vakcína je sloboda. Samozrejme, aj keď sme doniesli Sputnik a doniesol som ho ako liek, nepozeral som na to, že je vyrobený v Rusku. A tie drísty, keď niekto potom hovoril, že to je geopolitická zbraň Ruska a podobné somariny, jednoducho naozaj považujem za drísty. Tak keď som doniesol tento liek na Slovensko, alebo aj iné vakcíny, keď boli na Slovensku, zachraňovali životy. Áno, môžu byť individuálne prípady ľudí, ktorí na podanie očkovacej látky nejakým spôsobom doplatili na zdraví, tak ako na očkovaciu látku na tuberkulózu alebo na všetky možné ostatné choroby. Prepáčte, áno, sú ľudia a takisto ako každý ten liek majú nežiaduce účinky, aj vakcíny mali nežiaduce účinky. Zároveň ale vakcíny zachránili na celom svete desiatky miliónov životov. Takže hovorí teraz o vakcínach, že vakcíny automaticky ubližovali ľuďom a viacej zabíjali ľudí, ako chránili, tak je jednoducho hrubé klamstvo. Ak sa pýtate, že kde sa na koho obrátiť, naozaj neviem. Najlepšie zrejme sa opýtať na ministerstve zdravotníctva, ako ten proces funguje, ale tak, ako hovoríte vy, nemáte na právnika, musí vás nejaký právnik zastupovať, keď sa neviete zastupovať vy sami. Máte na to občianske právo, ak sa cítite poškodení, treba podať žalobu, treba sa obrátiť na súd. Ja sa, pán Matovič, necítim byť poškodený, ja som poškodený. A vy vravíte, že sa mám obrátiť na právnika. Vy ste povedali, že štát preberá zodpovednosť a štát si bude vymáhať financie od tej danej spoločnosti. Ešte raz, obráťte sa na právnika, nech vás tom vynaviguje. Ja nie som povinný vám odpovedať a neviem to zároveň. Vám presne povedať, ako tieto právne problémy riešiť. Ja nechcem spochybňovať to, že máte nález, ktorý hovorí o tom, že je priama súvislosť medzi vašim zdravotným stavom a očkovaním. Ak to máte, podľa mňa máte nárok na odškodnenie, ale obráťte sa na právnika, ten vám poradí. 5 právnikov som oslovil, nie jedného, 5. Posledný povedal, že do toho asi pôjde. Po mesiaci potom mi napísal, pán dotyčný, odstupujem, lebo by som spustil lavínu. Nemôžem. O jakú lavínu sa jedná? O čo sa jedná? Ale však sa opýtate toho právnika, ja neviem, jakú lavínu. Neodpovedal mi na to. A čo si myslíte, že ho teraz ja organizujem, alebo niekto iný? Pán Matovič, ak máte normálneho právnika, bude vás zastupovať. Vy ste boli predseda vlády, vy ste tomu velili, tomu očkovaniu. Kto je zodpovedný? Mikas? A myslíte si, že predseda vlády je zodpovedný za každé podanie očkovacej látky, za žltačku, alebo tuberkulózu, alebo ovčie kliahne? Odkedy je predseda vlády za to zodpovedný? Keď ste boli zodpovední za to, že keď som bol jak živnostník, išiel vonku a na 10 dní som musel ísť do karantény, z čoho som mal žiť? Z toho jedného dňa, čo som pošiel vonku, som musel... Vy ste boli zodpovední, vy ste nariadovali tie opatrenia. Kto ich nariadoval? Opatrenia nariadoval regionálny, nie že regionálny, ale Úrad verejného zdravotníctva. Áno, tak on je zodpovedný?
ešte raz, obráťte sa na právnika, prepáčte, ja som vám už odpovedal na vašu otázku opakovane. Ak sa cítite ukrivdení a máte na to papier, máte právo žiadať o odškodné. Ak máte schopného právnika, ten vám určite poradí. Nájdete si schopného právnika. Anka, ďalšiu otázku máme tu na pravej strane, aj tu čakajú ľudia, teraz to trošku prestriedame, nech sa páči.